altári, to chrámy, to pôjdeme sa na ne všetky pozrieť. A má teda aj tú spálnu. A volá sa to, že vrát sú tieto schody vlastne, ktoré vedú do rieky. A na tejto strane je 10 vrátov. A v chráme to je fakt patináč. Toto vpravo, čo vidíte tú zlatú strechu, to je teda ten hlavný chrám, kde je práve Šiva Linča. Áno, cintorín, furt jedno za druhým. Zo všetkých, z celého Nepalu, ktorý je spálený, nie len státu, ale z celého Nepalu, ktorý je spálený.